Dobre, tak by sme začali. Poprosím vás o pozornosť. Príjemné dobré ráno, trošku skoršie, trošku sme to museli posunúť. Verím, že to neuškodilo ani tým, čo ste mali happy end včera. Každopádne, dovolte mi, milé dámy, cení páni, Lean lovery, priatelia, aby som vás naozaj čo najsrdečnejšie privítal na v poradí 3. ročníku Lean Summitu Czechoslovakia Be Excellence, ktorý vlastne nadväzuje na podujatia, ktoré v Českej aj v Slovenskej republike boli organizované práve s témou a primárnym fokusom Lean. Ja by som vám teraz naozaj dovolil na chvíľu dopriať vám tento pohľad, ktorý mám ja z tohto stageu, pretože takto zaplnenú sálu mať na úvod je niečo neuveriteľné a teda verím, že organizátori vo svojom úvodnom príhovore nám povedia, že ako to vlastne robia a ako je možné mať proste na úvod takto krásne zaplnenú sálu. V nádhernom prostredí, treba povedať, Nízkych Tatier, hoteli Grand, kde mnohí z vás viete, v januári tu bolo nádherné významné športové podujatie. No a budeme na to nadväzovať najúspešnejším a najväčším Lean podujatím v Čechách a na Slovensku. Príjemné dobré ráno. Okay. Moje meno je Martin Čánik a je mi naozaj veľkou cťou, že môžem byť počas dnešného dňa takým sprievodcom celého toho programu a aktivít, ktoré nás čakajú. A čo nás teda hlavne čaká, prvé 2 hodiny strávime spoločne v tejto sále na main stage, kde teda budeme počuť hlavné prezentácie a hlavnú panelovú diskusiu. Potom sa rozdelíme do 4 streamov a na záver sa tu opäť v tejto sále stretneme pri príležitosti Lean Awards. No a zajtra tí z vás, ktorí máte to šťastie, sa pôjdete pozrieť do 6 slovenských významných podnikov, treba povedať. Tečieme už trošku cez čas, tak nejdem hovoriť už tie ďalšie veci, ktoré som mal pripravené, ale rovno ideme na slávnostné otvorenie, na grand opening a ja poprosím medzi nás na úvodné slova slávnostného otvorenia organizátorky za slovenskú stranu z Lean inštitútu Slovakia Czechia Veroniku Gregorkovú a Danku Janošíkovú. Môžete mi zatlieskať. Ďakujeme pekne, Martin, za toto otvorenie. Dobré ráno. Milí hostia, dovoľte mi sa vám v mene celého organizačného tímu naozaj poďakovať, že ste prišli v takomto krásnom a hojnom počte, ktorý každý rok rastie. Tak ja už začnem tými číslami. Je nás tak ako v tom filme o Sparte, je nás symbolických 300, takže prekrásne číslo. A ďakujeme aj za to, že ste nám tým pádom vytvorili nový problém, a to sú kapacity slovenských hotelov. Takže veľmi pekne ďakujeme. Ja vás chcem teda v mene organizačného tímu srdečne privítať na tomto podujatí. Aj tento ročník sme pre vás pripravili veľmi bohatý program, ktorý je pomerne náročný na organizáciu, čo si určite počas dňa všimnete aj vy. No verím, že nám tých zopár nejakých drobných krušných chvíľ odpustíte a pomôžete nám spoločne vytvoriť jeden krásny a podnetný deň plný zaujímavých nových poznatkov. A v neposlednom rade by som chcela veľmi pekne poďakovať vlastne všetkým, ktorí sa podielali na príprave tohto veľkého podujatia. A len pre zaujímavosť, celková príprava začala už pred nejakým rokom. Hoci to už vrcholilo možno nejaký posledný mesiac, takže je za tým veľký kus práce a ja dúfam, že sa nám podarí čo najviac z toho, čo sme pre vás aj chceli, vám priniesť, aby ste si odniesli čo najlepší pocit. Ďakujem pekne, prajem krásny deň. Ďakujeme pekne, Veronika. Teraz si Danka zobrala mikrofón, vzadu máš časomieru. Áno, ďakujem veľmi pekne, Martin. Dobre, tak ja by som nadviazala na moju kolegynku Veroniku. V mene organizácie Lean inštitút Slovensko a Česko by som chcela vás privítať na tomto samite. Opäť sa teším, že sme v takom hojnom počte. Ja to opakujem stále a vy prídete ešte viacerí na budúce, takže už vlastne naozaj sa blížime k tým hraničným číslam, kedy budeme musieť aj my nejakým spôsobom riešiť tú organizáciu. K čomu by som sa ale chcela vrátiť je to, že naozaj nás veľmi teší, že sa nám darí to, kvôli čomu sme inštitút v podstate založili a s vašou pomocou a s vašim nasadením a silami ho budujeme.
Naozaj je to československé zoskupenie v súčasnosti. Je to krásna inštitúcia, ktorá v podstate združuje a vytvára platformu pre zoskupovanie Lean expertov a zároveň nadšencov Leanu. A dovolím si tvrdiť, že sa nám naozaj darí to, čo sme si predsavzali pred nejakými rokmi, tvoriť spoločne a dosiahnuť. To znamená, chceme ďalej benchmarkovať, chceme vás prepájať, chceme, aby ste vytvárali naučné partnerstvá, aby ste sa aj osobne nejakým spôsobom stretli. A možno by som to zakončila tým, keďže sme si tento rok dovolili pre vás pripraviť, aj zvizualizovať v rámci priestorov konferencie citáty otcov Leanu. Máme tam jeden citátik, ktorý mne sa veľmi páči a je to, že Lean by nebol Leanom, ak by nezahrňal všetkých. Dovolím si parafrázovať, je to citát pána Johna Shooka, ale mne sa naozaj páči, pretože presne vystihuje to, kvôli čomu my v podstate tieto aktivity robíme. A ešte za inštitút chcem naozaj poďakovať všetkým členom, ako korporátnym, tak aj jednotlivcom, ktorí naozaj venujú veľa energie, sú veľmi podporovateľskí voči nám a dúfam, že budeme takto fungovať aj naďalej. Užite si deň a budem veľmi šťastná, ak budete odchádzať s pozitívnymi dojmami z tejto konferencie. Ďakujem. Ďakujeme veľmi krásne. Dámy, môžete si sadnúť, ďakujem. Tak zatiaľ sme to nestihli, ale my sa zlepšíme. Určite. A ďalší pokus, ďalšiu šancu bude mať v roli hlavného organizátora, tentokrát z Českej republiky, pán Vilém Patloka zo spoločnosti SCAC Partner. Nech sa páči. Tak, dobrý den, dámy a pánové, taktéž vás vítám tady na tom krásném meetingu. A mým úkolem je poděkovat těm firmám, které nám umožnili návštěvu ve svých podnicích. Gembu, to bude ta zítřejší událost. Trošku jsem se zamyslel nad spojením SCAC Partner a Lean Institute. Říkal jsem si, je to tak trošičku yin a yang. Lean Institute je takový ten hravější, velmi slušný, zábavnější a upřímně řečeno hezčí. SCAC Partner přináší spíš tu rigidní složku. Už sám název SCAC, Statistical Consulting and Computing, říká to, že vlastně našim klientům pomáháme rozhodovat se, posilovat jejich rozhodnutí na základě dat a profesionální analýzy dat. Takže těm, který je bližší citát pana Deminga, který říká, že věříme v Boha, všichni ostatní musí donést data, a to včetně ateistů, podotýkám, tak tam je ta strana, nebo to propojení mezi Lean Institutem a rigidnějším SCAC Partner. Děkuji. Ďakujem veľmi krásne Vilémovi za to dovysvetlenie a spoznanie Yin a Yang. Môžem potvrdiť jednoznačne. No a teraz poprosím spoluorganizátora Lídu Kyselovú zo spoločnosti Faster Fish o jej 3-minútový úvodný príhovor. Já se tak bojím, že to nestihnu. Že neviem, prečo som to zdôraznil, ale tak mi to nejak vyšlo. Tak děkuju. Já vás tady všechny krásně vítám. Mám obrovskou radost, že je vás tady tolik. 3 čísla. 283, 41, 109. Možná vás to překvapí, ale to nejsou moje míry. Je to 283 lidí, účastníků, bez organizačního týmu, kteří tady vlastně dneska jsou, ze 109 různých firem. A během tady toho vlastně dnešního dne se tady na 4 pódiích vystřídá 41 různých řečníků. Takže úžasné číslo, které by vlastně nešlo bez toho velkého organizačního týmu a už vůbec by nebylo možné bez podpory sponzorů. Čímž bych chtěla strašně moc poděkovat za to, že nám umožňujete, že vůbec tuhle práci můžeme dělat. Bez vás by to opravdu nešlo. Takže moc velké díky. A ono vlastně bez té spolupráce by to nešlo nikde, protože asi všichni tak nějak si uvědomujeme, že Lean dělat v jednom člověku nejde, že vlastně potřebujeme tu spolupráci, potřebujeme do toho vtáhnout lidi. A tak děláme, co nejlepší můžeme. Snažíme se je přesvědčit o té myšlence, snažíme se vysvětlovat, snažíme se prodat tu vizi. Občas nabízíme řešení. Hele, dítě, je to jednoduché, teď to přece můžeš takhle dělat.
Ne, to nejde. 20 let tady jsem, 10krát už to tady takhle někdo zkoušel, to prostě nejde. A to je ten náš denní chleba. A já bych chtěla zmínit, že je tady vlastně ještě jedna cesta, která nabízí takové nové možnosti a přitom je velmi jednoduchá, prostá a velmi důležitá. A tou cestou je Beží ti čas. ticho. Ticho, protože vlastně ticho nám vytváří prostor, do kterého někdo další může vstoupit a už v tom prostoru nejsme sami. Ticho vytváří prostor, kde vlastně ten druhý může přemýšlet, přehodnotit myšlenku, kde tým si může dojít na to, že vlastně ten současný stav takhle nechce a chce tu změnu. Ticho vlastně vytváří prostor, kde se ti ostatní můžou připojit k té dobré myšlence a já jsem plně přesvědčena, že lín je sakra dobrá myšlenka. Takže já vám moc děkuji, přeji, abyste si užili tyhle 2 dny, abyste načerpali mnoho nové inspirace a užijte si to. Děkuju. Ďakujem veľmi krásne. Wow, tak tu poviem úprimne, že bol nízky kurz na to, že to dáš do 3 minút a stihla si to, blahoželám. No a tak, ako Willem hovoril o tom Yingu a Yangu, tak všetci veľmi dobre viete, že tieto podujatia bývajú pomerne často aj v také príjemnej rodinnej atmosfére a doprevádzané sú aj rôznymi hrami, súťažami, ak to môžeme tak nazvať. A ja by som teraz veľmi pekne poprosil zástupcu spoločnosti Mise Hero, aby nám prišiel predstaviť to, čo v rámci dnešného dňa bude celodenná hra o ceny. Nech sa páči. Děkuju. Krásný den přeji všem. Já se jmenuji Honza Bureš a jsem ze společnosti Mise Hero. Naším cílem je, aby se ve firmách velké změny povedly. K tomu používáme různé nástroje, používáme nástroje hodně herní a tímto způsobem zefektivňujeme práci týmu, ale i jednotlivců. A pro dnešní den ve spolupráci s Lean Summitem a s partnery jsme si pro vás připravili takovou malou hru. U registrace jste dostali tady tu kartičku a kartička má po stranách naznačené sponky. Ve chvíli, kdy přijdete do foyer a najdete stánky jednotlivých sponzorů, na stáncích si můžete vyžádat úkol, který dostanete od jednotlivých sponzorů a za splnění úkolu získáte takovouhle barevnou sponku, je to barevná sponka, takže nebude úplně jednoduché mít je u sebe. A pokud se vám podaří nazbírat alespoň 5 sponek, tak můžete svoji kartičku vhodit do krabice na slosování, která je na našem stánku Mise Hero. A v případě, že to tam odložíte a z druhé strany zároveň vyplníte své jméno a firmu, protože bez toho vás nemůžeme vylosovat, tak na večerní party v 10 hodin bude tato hra slosována a od partnerů Lean Summitu tam máte připravené velice zajímavé ceny. Takže zúčastněte se, doporučuji a pokud byste se chtěli naučit vejít se do těch 3 minut, my vás to naučíme, tohle my umíme. Krásný den přeju. Ďakujeme veľmi krásne. Ďakujeme pekne. No a so súťažami a hrami nekončíme, lebo poprosím, aby medzi nás prišiel zástupca spoločnosti NVA, aby sme si tak trošku vysvetlili ďalšiu súťažnú aktivitu dnešného dňa, si takto to môžem nazvať. Takže nech sa páči, dávam asi aj kliker, alebo teda neviem. Já budu mít plné ruce práce. Tak vám držím palce. Dobře, děkuji moc. Dobré ráno, mé jméno je Martin Kostka a jsem ze společnosti NVA. V NVA děláme platformu e-Kaizen, která slouží vám k zlepšení, neustálého zlepšování. A protože můžete mít nějaký nápad, jak zlepšit třeba i tuhle skvělou konferenci, tak různě tady po budově najdete QR kódy. Já vám budem asistovat, dobré? Super, asistentku jsem nikdy neměl, nebo asistenta ani vlastně. To, takže držím. Tak, máme je dokonce ve 2 jazycích, protože jsou tady nějací cizomluvci. A
Vy si vezmete svůj mobilní telefon, naskenujete si QR kód a objeví se vám podobný interface, jako vidíte za sebou, a tam můžete napsat, jaký máte nápad na to, aby tahle konference byla ještě lepší, než je doposud. Ona už je skvělá, ale možná může být ještě lepší. Tak a kdybyste postrádali inspiraci, jaký nápad poslat, tak přijďte k nám na NVA stánek, tam té inspirace najdete hodně v podobě těchto malých žárovek. Vevnitř jsou pompóny. Takže moc vás tam rádi uvidíme. A Ještě mám držet? ještě držte, ať to lidi vidí. Ty QR kódy jsou různě tady po hotelu, takže když někudy půjdete, snad na ně narazíte, protože by měly být na klíčových místech. My se moc budeme těšit na vaši návštěvu a na skvělé nápady. Díky moc. Ďakujem veľmi krásne. Dovolím si tvrdiť, že zatiaľ sa mi to javí tak, že všetci ste boli na školení časového manažmentu. To je akože pozitívna spätná väzba. No a tak, ako hovorila aj Lida vo svojom úvode, bez sponzorov by to nešlo. To si asi uvedomuje každý z nás. A ja by som bol naozaj teraz pri mne veľmi šťastný, ak môžem sem k nám na pódiu pozvať týchto 6 pánov. Zo spoločnosti Tork pána Jozefa Grebeňa. Vítajte, poďte. Začneme tam, že správa, prosím. Zo spoločnosti Solme pána Jižího Holúbeka. Nemusíte si sadať. Nie. To by sme tu boli dlho. Zo spoločnosti Bito pána Pavla Mikuška. Zo spoločnosti Forest Technology Group pána Petra Jakava. Tam som sa bál, že poviem Forest. Nepovedal som. Zo spoločnosti For Industry Consulting pána Matúša Višňanského a zo spoločnosti Sevio pána Šimona Chudobu. Poďte páni, môžeme im zatlieskať. Ďakujem krásne. No, páni dostali pomerne ťažké zadanie, že v čo najkračšom čase vám predstavia spoločnosť, produkt, kreatívny výrok, čokoľvek, čo si tí ľudia zapamätajú tak, aby potom ako prví prišli k vášmu stánku. Váš priestor. Teraz, nech sa páči. Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Josef Grebeň a rád bych uvedl, kdo jsme. My jsme Tork a pokud hledáte úspory ve vaší společnosti, tak přijďte za náma do Torku. Pokud chcete být více ekologičtí, přijďte za náma do Torku. Pokud chcete zefektivnit vaši výrobu, tak přijďte za náma do Torku. A pokud si to chcete lépe užít, tak přijďte za náma do Torku, protože my máme pro vás pěkné dárky a překvapení. Děkuji. OK. Čakám, že ako to bude gradovať, hej? Lebo to bolo, že chcete byť akože optimalizačný a tak ďalej. Tu sa dvíhali ruky, že kto všetci to majú pripravené. Dobre? Áno. Nech se páči. Dobrý den, my vám tu dnes ukážeme náš software AVIX, který vám pomůže optimalizovat a zlepšit vaše výrobní procesy, pomůže uspořit spoustu času i vašim pracovníkům, kteří ty procesy optimalizují. Máme široké jazykové zastoupení, protože jsme švédská firma, máme tady s sebou pravého Švéda, který hovoří švédsky, anglicky, pak jsem tu já za českou stranu naší firmy a protože jsme věděli, že se to bude pořádat na Slovensku, tak jsme loni najmuli slovenského kolegu, takže máme i slovensky mluvícího kolegu, takže vás rádi přivítáme na našem stánku. Děkuji. Ďakujeme veľmi krásne. Pán Mikuška zo spoločnosti Bito. Tak vážení dámy, vážené páni, veľmi pekne vás tu vítam aj v mene nášho týmu Bito skladovacia technika, alebo po nemecky Bito Lagertechnik. Ďakujem za pozvanie a možnosť sa tu prezentovať. Dámy z Lean Summitu, organizátorky, boli úplne skvelé. Hlavne, že majú Lean v srdci, a to som presvedčený, ale čo je veľmi dôležité, oni majú aj vieru. Keď sa toto organizovalo, ja som fakt neveril, že sem toľko ľudí prišlo a fakt tá sála je plná, ale toto je trošičku aj naša DNA, lebo my v Bite, skladovacia technika, takisto máme vieru. Keď sme sem prišli v roku 2007 na ten trh, tak sme vedeli, že prídeme s dobrými produktami, Lean produktami a podporíme hlavne inovatívne firmy, ktoré sa chcú rozvíjať, ktoré chcú robiť dobrú intralogistiku. A za tie roky, čo sme tu, 17 rokov, sa nám to podarilo. Máme 1400 zákazníkov, 13 000 projektov od malých firiem až po veľké About You, Alza, Košík.
na Slovensku Magna a tak ďalej. Ak budete niečo chcieť vedieť viac ohľadne regálov, vychystávania systémov, zastavte sa u nás stánku, moji kolegovia sa o vás radi postarajú. Ďakujem a užite si konferenciu. Ďakujem veľmi krásne. A ideme do spoločnosti Forest Technology Group. Poviem vám tajomstvo, ale nech to prosím ostane medzi nami. Takmer nikto nedokončí IT projekt na čas a stanovenom budžete. To boli osobné skúsenosti. Ak chcete patriť medzi tých, ktorí vedia, ako ho za stanovený čas a dohodnuté peniaze dokončia, zastavte sa u nás v našom strategicky umiestnenom Forest stánku hneď vedľa baru a ukážeme vám ako na to. O tejto téme sa s Martinom Kuncom a Janom Česlákom budeme rozprávať v rámci agilného streamu v bloku s názvom Kde je zakopaný agilný pes o 16:30 a radi vás tam uvidíme. Ďakujem. Ďakujeme veľmi krásne. A pokračovať bude Matúš Višňanský zo spoločnosti For Industry Consulting. Ďakujem pekne, tak pekný deň, dámy a páni. Spoločnosť For Industry Consulting sa zaberá optimalizáciou procesov vo výrobe, v logistike, v údržbe, v kvalite. Takže Lean nás živí a sme tu dobré, a teda aj vy. Moji dvaja kolegovia Peter a Roman majú dneska pekné prednášky, takže odporúčam vám pozmeniť si program a zúčastniť sa ich prednášok na tému údržby a couchingu. A rovnako vás uvítame v našom stánku, hneď vedľa Lean inštitútu, takže tiež strategická poloha. A v stánku si vieme povedať viac o téme Leanu, o tom, čo robíme v rámci projektov, v rámci vzdelávania, a radi sa s vami porozprávame o našich projektoch, ktoré sme v minulosti realizovali. Ďakujem. Ďakujeme veľmi krásne. No a okienko Gold sponzorov nám uzavrie pán Šimon Chudoba zo spoločnosti Sevio. Dobré ráno, já to zkusím trošku interaktivně. Kdo z vás použil GPS nebo navigaci, kdy jste sem jeli? Zvedněte ruce. Všetci z České republiky. Ďalej? Tak. A díky té GPS vy jste celou dobu věděli, kde jste. Ta GPS vám řekla, kde je zácpa. Případně jste ji mohli objet, pokud jste nejeli kolem Brna, tam to nejde. Ani do Novaly netrafila. Je to tak. Takže věděli jste celou dobu, kde jste. Ale když se podíváte k vám do výroby, byli byste schopni mi říct, kde máte své palety, kde máte manipulační techniku, kde máte hotové výrobky? Asi ne úplně vždycky. A vlastně mise firmy Sevio je přinést stejnou revoluci, co přinesla GPS do logistiky a do navigace, tak ji přines vlastně do výroby. Aby vy jste věděli, kde co máte, nemuseli trávit hodiny a dny pozorováním nějakých procesů, ale abyste ty data měli rovnou k dispozici jak v reálném čase, tak pro historické zpracování. Takže kdybyste o tom chtěli vědět víc, máme stánek, odpoledne mám prezentaci, takže se na vás budu těšit. Děkuju. Ďakujem veľmi krásne. A tento záverečný potlesk nepatrí len teda Šimovi, ale všetkým Gold sponzorom, ktorých sme vám takouto interaktívnou formou predstavili. Ešte jeden potlesk, teda poprosím. Ďakujem páni. No a ako už predpokladám, že mnohí z vás evidujete, tak organizačné a informačné dáta a záležitosti sme preniesli do aplikačnej formy, ktorá je už pravidelnou súčasťou Lean Summitov. Ale potenciálne sa môže stať, že predsa len ešte niekto z vás sa s tou aplikáciou nestretol. A teda poprosím zástupcu spoločnosti, aby nám prišiel predstaviť, a opäť skúsme byť tak, že do 5 minút, prosím, do 5 minút, to, ako s danou aplikáciou počas dnešného a možno teda aj zajtrajšieho dňa budeme pracovať. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť odprezentovať aplikáciu. Ja si ešte zapnem. Alebo vám dám tento, to bude úplne jednoduchšie. Páči sa? Dobre. Ďakujem pekne. A zároveň by som sa chcel poďakovať organizačnému tímu za túto príležitosť vytvoriť aplikáciu veľmi produktívnym a lean spôsobom. Aplikácia má samozrejme svoj link. Predpokladám, väčšina z vás už pozvanie do aplikácie dostala. Na konci bude QR kód, ktorý vám túto aplikáciu otvorí. Je to webová aplikácia, takže nenájdete ju v App Store alebo v Google Store, ale nájdete ju teda cez web interface.
Ešte by som chcel povedať toľko, je to prvýkrát teda, čo sa táto aplikácia používa. Ja spravím taký jeden rýchly kaizen, trošku bližšie mikrofónu. Sme tu pre vás. Vidíte hneď lepšie. Je to hneď lepšie počuť. Sme tu pre vás, to znamená, že nachádzame sa síce nie pri bare, ale pri šatni, aby sme vám teda pomohli s aplikáciou, ak máte nejaké podnety aj do budúcna. Hneď keď sa do aplikácie prihlásite, uvidíte informačný feed, kde sa budú teda nachádzať pravidelne novinky ohľadom celého podujatia. Tam je vždy taký ten button Continue to feed, aby ste sa dostali ďalej na nástenku. Samozrejme, aplikácia má chat, má notifikácie, viete si ich zapnúť aj v podobe aplikácie cez push notifikácie a kľúčový je práve tento tzv. Hamburger button. Hamburgery sú čoraz viac populárne, takže ten hamburger button vám vlastne otvorí celé to menu s tými možnosťami navigácie cez celú aplikáciu, naprieč celou aplikáciou. Aplikáciu si viete aj nainštalovať cez Android rozhranie, pokiaľ máte iPhone alebo iPod zariadenia, viete si ich pripnúť na plochu cez takúto šipočku, cez štvorček v rámci Safari prehliadača. Takže je tam aj inštalácia v rámci vášho mobilného zariadenia. Poďme sa pozrieť rovno na program, takže v aplikácii sa nachádza v tom menu celý program, tam si ho viete rozkliknúť. V rámci programu teda sa nachádzajú jednotlivé streamy, do ktorých sa prihlasujete. Prosím vás, prihláste sa vždy iba do jedného streamu v danom čase. To je veľmi dôležité. Pokiaľ už máte teda registráciu cez ten button, registrácia na programový slot, viete už sa ďalej dostať aj do samotného feedu. V rámci napríklad Gemby alebo streamov sa ten feed dá využívať na zdieľanie napríklad fotografií, podkladov, materiálov z týchto jednotlivých streamov a Gemb. Pokiaľ si chcete skontrolovať váš program, harmonogram, opäť prídete do menu a v rámci menu si rozkliknite váš program, váš schedule. A tam uvidíte všetky tie programové časti, do ktorých ste sa prihlásili. Veľmi pekne vás poprosím, skontrolujte si, že všetko teda sedí a že ste prihlásení najmä na streamy a na Gemby. Pokiaľ sa chcete medzi sebou networkovať, samozrejme máme úžasnú možnosť networkovať medzi sebou aj tu na podujatí, ale cez aplikáciu, cez čas Attendees uvidíte zoznam všetkých účastníkov, viete využívať jednotlivé tagy, tie tagy viete aj kombinovať, samozrejme viete využívať aj search a hľadať napríklad podľa mena. A takto napríklad medzi sebou chatovať. Nachádzajú sa tu samozrejme sponzori, partneri, podujatia a organizátori. Je tu taktiež ten úžasný feedbackový formulár, takže keď chcete dať aj podnety cez aplikáciu, tak tie sa tam priamo v aplikácii nachádzajú. Cez nastavenia si viete zapnúť e-mailové notifikácie, ale odporúčame tú inštaláciu na telefón a nastavenie tých push notifikácií, aby vám chodili pravidelné upozornenia. Je tu možnosť sa potom prekliknúť aj do platformy Solve, takže je to taký ekosystém odborníkov v rámci celého sveta. Takže ja nechám ešte tento QR kód, aby ste si ho mohli nasnímať, aby ste sa do aplikácie prihlásili. Ak teda máte otázky, podnety, prídite k nám. Budeme sa veľmi tešiť, aby tá aplikácia sa neustále zlepšovala do budúcna. A tešíme sa na toto úžasné podujatie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi krásne spoločnosti Salt za naozaj úžasnú aplikáciu, ktorú budeme využívať počas dnešného dňa, ale využívali sme už aj včera a vlastne aj pred celým podujatím. No a my sme úplne perfektne, že v čase a nastal teda čas na hlavných speakerov dnešného dňa. A ešte chvíľku. Koľký ste tu z Tatra banky? Toalety máte. Dobre. Raná rozcvička. Prešov, alebo východné Slovensko? Západné Slovensko? Myslím akože nie tak, že z Tatra banky Prešov, lebo Fero sa prihlásil. Chyba moderátora, ospravedlňujem sa. Česká republika, teda Rajvka? OK, dobre, výborne. No tak takéto portfólio tu budete mať, povedal by som, že domáca pôda, jak na Anfielde, keď Liverpool nastupuje, tak ja medzi nami veľmi rád a srdečne privítam pani Natáliu Major, CEO a šéfku boardu a predstavenstva spoločnosti Tatra banka a odovzdávam vám prezentér a priestor je váš. Nech sa páči. Ďakujem, len raz, dva, áno, dobre. Dobré ráno prajem všetkým. Volám sa Natália Major,
a ako v správnom krúžku anonymných lean holikov chcem sa priznať, že som lean lover. Ja by som poprosila prezentáciu. Iba si kliknite práve. Okay. Takže zo pár slov o Tatra banke. Našich 24 účastníkov z Tatra banky tieto detaily alebo tieto informácie veľmi dobre ovláda, ale vzhľadom na to, že tu je 283 účastníkov, 109 firiem, 300 účastníkov, 109 firiem zastúpených. Ako sme počuli, tak pre tých ostatných 108 firiem by som veľmi rada predstavila Tatra banku veľmi v skratke. Máme 125 pobočiek, máme takmer 3400 zamestnancov. Naša bilančná suma, naše aktíva sú vo výške 22,2 miliardy, máme takmer 15 miliard úverov. Náš cost income, čo je práve pre líňákov a procesákov dôležitý ukazovateľ, je na úrovni 44,11, čo je hlboko pod akýmikoľvek číslami pre univerzálnu alebo retailovú banku v Európe alebo v západnej Európe, ktorá má teda ako hlavnú menu euro. A naše ROE, Return on Equity, návratnosť kapitálu, je vysoko nad európskym priemerom a je to 17,75. Naša misia je, a tí, ktorí ste našimi klientami, za čo vám veľmi pekne ďakujem, je, že meníme inovácie na výnimočnú skúsenosť našich klientov. Ja dúfam, že toto naši klienti skutočne aj cítia. Naša misia podporuje našu víziu a našou víziou je, že sme najviac odporúčanou bankovou skupinou na Slovensku. Bankovou skupinou hovorím preto, lebo máme dva brandy, máme Tatra banku a Raiffeisen banku na Slovensku. Možno ste to zaregistrovali, možno viete, možno nie, ale naša žltá značka a Ralf preniesie, čo ste asi videli v televízii nie jedenkrát, to sme tiež my. Náš brand promise, prísľub našej značky je, že sme líder v inováciách. Medzi naše najväčšie inovácie, ktoré by som rada spomenula, patrí mobilná aplikácia, ktorá má 600 000 klientov. Patrí medzi ne napríklad hlasová biometria, ktorú využíva takmer 300 000 klientov a bez ktorej by sme sa na call centre, na collections alebo na iných útvaroch telefonujúcich vôbec nepohli. Uvidíme, čo do toho prinesie deepfake, ale to zatiaľ akože to je na inú konferenciu, to je na cyber security konferenciu. No a naše úplne najnovší mimozemšťanko, ktorého ste možno zaregistrovali v televízii a naša posledná inovácia je Tabi. Priniesli sme aplikáciu pre deti. Od 4. apríla je marketingová kampaň. Denne otvárame 400 detských účtov. Predtým sme za týždeň otvárali 150. Takže Tabimu sa zatiaľ darí. Je to inovácia, ktorá smeruje pre malé deti do 15 rokov a učí ich finančnej gramotnosti a taktiež pomáha rodičovský dohľad nad vyšibanými peniazmi vašich ratolestí. Vzhľadom na to, že náš brand promise je, že sme líder v inováciách, tak sme svetovo najoceňovanejšia slovenská banka a toto nehovorím preto, lebo to super vyzerá na slajde, to hovorím preto, lebo je to fakt. V počte ocenení sme úplne najviac oceňovaní a teda máme ich najviac, no ale teraz poďme už ku kontentu, že prečo sme sa rozhodli pre Lean Six Sigma. Tí z vás, ktorí si pamätáte rok 2008 a ktorí ste v roku 2008 ešte neboli na základnej škole, tak v Amerike praskla hypotekárna bublina. Pádom banky Lehman Brothers a teda týmto kolapsom amerického hypotekárneho trhu nastala celosvetová kríza finančných inštitúcií a finančného sektora. Táto sa prehúpla do Európy a v roku 2009 sme museli začať šetriť. Takže mali sme za sebou úžasné 90. roky, kedy neboli žiadne limity a kedy projekt milión eur no problém. Tak sme v roku 2009 zrazu zistili, že musíme začať pozerať na náklady. A čo tvorí najväčšiu skupinu alebo množinu našich nákladov? Sú to práve náklady spojené s obsluhou požiadaviek klienta. To bol ten čas, keď sme povedali, že OK, toto skutočne musíme začať riadiť a
pomocou Leanu sme prišli na to, že náklady klienta budeme vedieť riadiť najlepšie tak, že budeme optimalizovať flow, alebo že budeme optimalizovať ten tok vybavenia požiadavky klienta. A začali sme optimalizovať flow tak, že sme sa začali pozerať na kľúčové KPIčka. Medzi kľúčové KPIčka patrí First Pass Yield, SLA, KPIčko času, náklady, unit cost a spokojnosť klienta MPS. Tak, ako som povedala, v roku 2009 vznikol Lean Greenfield Back Office a to bol ten čas, keď sme skutočne začali venovať pozornosť Leanu. Nasledoval rollout Leanu do retailu, do IT, do corporate, zavedenie end-to-end riadenia, Lean Six Sigmy, RPA a podobných nástrojov. A ako sme k tomu pristupovali? Pristupovali sme k tomu tak, že sme sa išli pozrieť do zahraničia. Išli sme do Seattlu na západné pobrežie Spojených štátov a pozerali sme sa hlavne na oblasť okolo Boeingu a teda na oblasť, kde bol letecký priemysel. Tam bol Lean dávno zakorenený, všetko vedeli, veľmi veľa sme sa od nich naučili. Zistili sme, že nástroje a princípy môžeme používať nielen vo výrobe, ale aj v banke a že efekty sú rovnaké, ale nemôžeme kopírovať. Pokúsili sme sa to, začali sme spaghetti diagramy robiť a aplikovali sme rozličné výrobné nástroje, ktoré sme v Seattli a v Boeingu odkúkali. Nefungovalo to, museli sme si urobiť vlastnú verziu Leanu, takže sme pochopili, že sa môžeme inšpirovať, ale nemôžeme kopírovať. Preto sme si vytvorili náš vlastný Lean Toolbox, ktorý je zložený zo 4 pilierov. Sú to Lean základy, kapacity a kvalita, ľudia a rozvoj a kontinuálne zlepšovanie. V rámci Lean základov máme napríklad dashboard, SOP, v rámci kapacity a kvality by som spomenula kapacitný model, bonusový systém, v rámci ľudí a rozvoja by som spomenula maticu zručností alebo systém odmeňovania a v rámci kontinuálneho zlepšovania samozrejme Kaizen, VA, a DMAKey, DFSS a rozličné Leanové projekty. Tento Lean Toolbox sa stal každodennou súčasťou nášho života. Keď hovorím, že sa stal každodennou súčasťou nášho života a tí, ktorí ste implementovali Lean, určite ste sa s tým stretli. Mali sme manažerov, ktorých keď ste sa opýtali, že implementoval si denný meeting a veci z dashboardu, jasné, ja som viac Lean, ja už viac Lean ani nemôžem byť. Ale keby Fero bol ešte viac Lean, tak aj ja by som bol ešte viac Lean. Toto určite všetci poznáte. Takže sme teda museli pristúpiť k tomu, že sme museli začať merať, lebo ako správny procesár len to vieme riadiť, čo vieme merať. To znamená, že sme zaviedli s pomocou nášho procesného oddelenia, sme zaviedli Lean Score. Zaviedli sme v roku 2011 sadu 94 otázok, ktoré mali v sebe Lean základy a tieto otázky boli postavené okolo tých 4 pilierov, ktoré som spomenula na predchádzajúcom slajde. A aby sme sa vyhli tomu, že niekto bude len trošku Lean alebo veľmi Lean, tak sme povedali, alebo tak sme definovali štandardy, za ktorých môžete dosiahnuť ten jeden bod z tých 94. To znamená, že mali sme buď 0 alebo 1. To znamená, že ak máš 3 týmy a denný meeting iba v jednom týme, tak máš 0. Lebo z jednotku dostaneš len vtedy v tom prípade, ak máš 3 týmy, 3 denné meetingy alebo 3 ranné meetingy. A toto, že žiadne šedé zóny, čierno-biele, nám v zásade prinieslo to, že máme vo výrobnej linke, a teraz mnohí sa čudujete, čo tá tu rozpráva z banky, výrobná linka, ale uvedomte si, že hypotéka, bezúčelový úver, úrokový swap, zaúčtovanie, nákup dlhopisov, štátnych poukážok, obchodovanie s akciami, to všetko je proces, to všetko je výrobný proces, ktorý my riadíme, ako vy riadite trebárs výrobu, tork papiera. V roku 2011 sme teda zaviedli Lean Score. V rámci tohto Lean Score tu vidíte výsledky. V roku 2023 sme podľa nášho hodnotenia, je to naša metodika, na úrovni 98,1.
A výzva na rok 2024 je, že upgradeujeme Lean Score, lebo naši kolegovia, odborníci na Lean, prišli s tým, že radi by zaviedli Continuous Improvement Index, ktorý by mal v sebe základy, ktoré sa narodili v roku 2011, časom boli upgradeované, upravované, ale radi by do toho pridali aj nové Toyota Production System nástroje. Toto Lean Score je merané ročne a je vykonávaný audit procesným oddelením. A tu by sme si mohli povedať, že kultúra kontinuálneho zlepšovania je v Tatrabanke zavedená. Musím ale povedať, že len v COO oblasti, len v operations. Lean nástroje sa stali každodennou súčasťou nášho bežného života a operations je na najvyššej úrovni možnej v administratíve používania leanových nástrojov alebo nástrojov Toyota Production System. Vďaka tomu sa nám podarilo lepšie zvládať píky, predchádzať chybám, rozvíjať ľudí, prinášať nové nápady, zlepšovať zážitok klienta. Máme menej nadčasov a máme viac spokojných zamestnancov. Ale nemôžeme sa s týmto uspokojiť, lebo máme ešte veľmi dlhú cestu pred sebou. Stále riešime v rámci priestoru na zlepšovanie, a toto z výroby určite poznáte, nahromadenú prácu, nárazové spracovanie, úzke miesta v spracovaní, víkendovú prácu. Žiaľ, keď máme píky, kampane, ja predpokladám, že nový mimozemšťanko Tabi nám neprinesie víkendovú prácu, ale môže sa stať neplnenie SLA, posúvanie backlogov. Samozrejme máme aj, a moji kolegovia sa na tom vždy smejú, keď poviem, že Chuck Norris. Poznáte Chucka Norrisa? To bol taký chlapík, ktorý bol najlepší. Ešte je. No a tento Chuck Norris, keď máme Chuckov Norrisov na našich spracovateľských centrách, to je akože už lepší nemôžem byť, lebo každé zlepšenie je krok späť pre Chucka Norrisa. To znamená, že toto máme, riešime to, samozrejme, to je, neviem už nájsť nič na zlepšenie, lebo ja už som všetko zlepšila, už 20 rokov zlepšujem a už sa nedá. Chyby sa hromadia samozrejme a posúvajú ďalej do procesu. V rámci kultúry kontinuálneho zlepšovania, lebo aj Lean chceme kontinuálne zlepšovať v Tatrabanke, sme nad rámec našej DNA, v ktorej máme Kaizen, dashboardy, VA, NVA, DMaky a podobne, priniesli nové možnosti rozvoja, a to je Jidoka, VSMko a Mura. A aktuálne sme v procese, že sa snažíme každého jedného zamestnanca naučiť tieto nové nástroje a ukotviť poznanie týchto nových nástrojov. Musím zrýchliť. Dobre, čo nám prinesú tieto nové nástroje a princípy? Takže tuto vynechám celý slajd, celú prezentáciu dostanete, môžete si ju offline prečítať. Ja by som sa chcela venovať len tomu, že čo nám prinesú tieto nové nástroje. Spomeňte si na našu víziu. V našej vízii sme povedali, že sme najodporúčanejšou bankovou skupinou na Slovensku. Na to, aby sme sa stali najodporúčanejšou bankovou skupinou, musíme prepojiť nástroje Leanu s CX-om, s Customer Experience. A práve VSMko, Jidoka a Mura sú tie tri nástroje, ktoré sme si vybrali z Lean Toolboxu a pridali sme ich do nášho vlastného Lean Toolboxu, aby nám pomohli s naplnením práve našej vízie a aby prístup Leanu bol taký, že pomáha zlepšovať skúsenosť klientov. To znamená, že vo Value Stream Mappingu identifikujeme možnosti pre Mura, nastavenie Jidoky, taktiež identifikujeme potenciálne projekty, budúce DMaky, VA, NVA a podobne. V Mure vďaka tomu efektívnejšie riadíme tým a vďaka Jidoke sa nám darí byť správny na prvý krát. Máme zavedený riadiaci model Leanu. Riadiaci model Leanu v Tatrabanke určuje zodpovednosti, definuje roli v rámci kultúry kontinuálneho zlepšovania, stanovuje systém prepojených cieľov, definuje úroveň know-how pozícií v oblasti Leanu a nevyhnutné školenia, pravidelne monitoruje stav implementácie Leanu a je založený na pravidelných ceremoniách podporujúcich kontinuálne zlepšovanie.
k detailom, určuje zodpovednosti. V rámci zodpovednosti od role CEO-vov až po zamestnanca máme definované zodpovednosti, ktoré nám riadiaci model Leanu hovorí. To znamená, že ja ako CEO určujem víziu Leanu a kontinuálneho zlepšovania, schvaľujem Lean ciele. A potom sa to roluje cez výkonných riaditeľov, čo je v našej banke B-1, vedúcich oddelení, čo je B-2, vedúcich tímov B-3 a zamestnanca, ktorý prichádza s nápadmi na zlepšenie svojej každodennej práce, používa Lean nástroje s cieľom odstrániť plytvanie a činnosti s nepridanou hodnotou v agende svojho tímu. Riadiaci model Leanu definuje roly v rámci kultúry kontinuálneho zlepšovania. Definuje zodpovednosti týchto rolí. To znamená, že čo sa týka manažerských pozícií, tak definuje napríklad to, že každý, lebo máme Lean Six Sigma, že každý B-2 manažer musí byť Greenbelt. A aby ten Greenbelt nebol len diplom visiaci na stene, na ktorý padá prach, musí každý rok urobiť jeden DMAIC-ový projekt alebo jeden VSM projekt. A tieto projekty sa potom schvaľujú na špeciálnych komití, o ktorých budem hovoriť neskôr. V súčasnosti máme 49 Greenbeltov, máme Lean navigátorov, ktorí spolupracujú práve s vedúcimi tímov a máme Whitebeltov, to taký náš vlastný výmysel, že aj zamestnanec chcel byť nejaký belt, takže sme vymysleli Whitebelt a to sú vlastne Lean nadšenci, ktorých máme v našich tímoch. S zodpovednosťou máme procesné oddelenie. Tuto máme vedúcu procesného oddelenia Mirku Kasanickú, môžete sa aj potom opýtať. S zodpovednosťou procesného oddelenia, ktoré je zložené z Black Beltov a z Green Beltov, je práve to, že implementuje, metodicky zastrešuje a pre CEO aj kontroluje stav implementácie Leanu a jednotlivých Lean Six Sigma nástrojov. Riadiaci model stanovuje systém prepojených cieľov. V mojich cieľoch je absolútna výška nákladov, ktoré Tatra banka smie v danom roku minúť a táto absolútna výška nákladov sa potom roluje ďalej v cieľoch do cieľov riaditeľov, oddelení a podobne vo forme Lean Score, o ktorom som hovorila, a vo forme produktivity. A potom samozrejme máme, to sú Lean ciele, potom samozrejme máme procesné ciele, ktoré smerujú k tomu napríklad, že musíme mať vysokú mieru STP, to je Straight Through Processing. To znamená, že koľko klientských požiadaviek pretečie procesom bez toho, aby sme sa ich museli dotknúť. Potom máme ciele v oblasti klienta, smerujúce na spokojnosť klienta a ciele v oblasti zamestnanca, ktoré smerujú k spokojnosti zamestnanca. Riadiaci model definuje úroveň v oblasti Leanu a úroveň know-how a nevyhnutné školenia. Pozrite si offline, lebo strašne mi beží čas. Takže tým by som len chcela povedať, že ročne máme 55 až 60 Kaizenov VA, NVA, máme 40 DMAIC-ových projektov, DMAIC-ových alebo VSM projektov za rok, máme 100% zamestnancov preškolených, máme 100 na Lean, máme 100% manažerov, ktorí v pravidelnom dotazníku hodnotia, že rozumejú princípom Leanu a máme preškolených 100% kľúčových pozícií na nové nástroje. Celý model Leanu riadíme prostredníctvom Lean Committee, ktorá je kvartálne, vidíte účastníkov, proces Project Committee, ktorá je mesačne, vidíte účastníkov, Monthly Reporting Package, čo je taký, že 100-stranový dokument, kde máme všetky ukazovatele vyhodnocované na mesačnej báze a pravidelne sa o nich mesačne rozprávame a kvalitatívny meeting, ktorý na týždennej báze kontroluje, v akom stave sa naše procesy nachádzajú. Na tomto slajde vidíte, aké sú zodpovednosti jednotlivých týchto ceremónií, ktoré máme. Ešte mám 30 sekúnd. Dlho mi už bolo. Takže tu vidíte presne, že čo robí kvartálna Lean Committee, mesačná a tak ďalej. Má to celé význam, nápady a úspory v číslach. Za sledované obdobie na slade 3,5 milióna eur ušetrených nápadov, 5,8 nápadu na zamestnanie,
zamestnanca, 4,8 nápadu zrealizovaného. Ako vidíte, nápady mimo mojej vlastnej oblasti niekde inde, teda, že keby bol Fero lepší, tak aj ja budem lepší, tak tých nemáme až toľko, lebo sme to ľudí naučili. Ale dajte mi ešte 2 sekundy. No dám vám 2 minúty. 2 minúty, ďakujem. Ale trafme to, prosím. Idem na to. Dobre. Máme angažovaných zamestnancov, takže Lean má význam, lebo naši ľudia rozumejú zmyslu toho, že čo robíme. Keď sa s človekom každý deň na dennom meetingu rozprávate, tak samozrejme, že podporujete jeho angažovanosť, lebo není len nejaký Fero zástrčený, prepáčte Ferovia, len nejaký Fero zástrčený v kúte. Prepáčte, Jožo zástrčený v kúte. Takže samozrejme, angažovanosť Tatra banky je na úrovni 70 alebo okolo 70. U nás je to o 10 niekde, dokonca v Prešove aj o 19 bodov vyššie. Naši klienti sme najodporúčenejšou bankovou skupinou, sme v každom segmente. Vo fyzických osobách, SME, mid-markete, large corporate, aj private. Tu mi hneď poviete, pozeráte sa na slide, že ale máš tam 2, lenže aj to sme my. Nemôže byť Tatra banka prvá, lebo prvá je Raiffeisen a to sme tiež my. Takže má to význam. Takže Lean je v Tatra banke úspešný preto, lebo je top-down, že sú zapojené všetky manažerské úrovne, že máme audity, že máme Lean navigátorov a hlavne, že podporuje kreatívnu a súťaživú atmosféru. Toto je veľmi zaujímavé. Toto sa ma opýtajte v panelovke. Vy mi čítate myšlienky. Áno. Trošku sa vás bojím. Áno. Dobre. Budeme musieť skončiť na teraz. Ďakujem veľmi krásne. Takže pani Natália Major z Tatra banky. Veľmi krásne ďakujeme. Môžete si ísť sadnúť. Ďakujem pekne. Budete mať teraz chvíľku pauzu a sľubujem, že teda na ten záver sa vás opýtam, lebo aj takto tam mám v otázkach, ale keďže sme to úplne nestihli, tak sa k tomu dostaneme. Je fantastické sledovať vašich zamestnancov počas toho, keď rozprávate. To je akože pozitívna spätná väzba, že aké oči oni hádžu na vás a tak. Je to ako v dobrom to myslím, samozrejme. A druhá zaujímavosť je, že my sme tú prezentáciu prechádzali s Mírkou a ona použila takmer navlasť rovnaké Slovákovi, okrem Chucka Norrisa. To bolo prekvapko aj pre mňa. Toho nepoužila, ale na to sa potom dopýtame. Ďakujeme teda veľmi krásne a budeme v rýchlom slede pokračovať ďalej. A ja som už veľmi rád, že môžem medzi nami privítať Mariana Havierníka, šéfa nemocnice novej generácie z Michaloviec. Dobrý deň. Ostávame teda stále v oblasti služieb a presunieme sa do zdravotníctva, v ktorom nám Marian ukáže plýtvania v slovenskom zdravotníctve a ich odstraňovanie v modernej nemocnici na východe Slovenska. Páči sa. Ďakujem pekne. Dobre, čiže vážené dámy, vážení páni, dovolte mi krátko povedať niečo o tom, ako Lean funguje v zdravotníctve. Nie je to také impresív, ako som práve videl v Tatra banke. Navyše musím povedať, že tá základná otázka je, že či vôbec Lean v slovenskom zdravotníctve existuje. Je to trošku ako s Kolumbovou ženou, o ktorej sa hovorí. Ona existuje v zdravotníctve, je to možno tak, že sa o tom ani nehovorí, ale ten Lean predsa len existuje, že trošku opačne. Ale na začiatku by som rád povedal niečo o skupine Penta Hospitals a aj o nemocnici v Michalovciach. Skupina Penta Hospitals pôsobí na 3 trhoch v Čechách, v Poľsku a na Slovensku. Máme na Slovensku 17 nemocníc, 13 polikliník. Čím sa môžeme píšiť, je to, že sme v podstate ako prvá skupina, ktorá postavila, alebo vôbec poskytovateľ, ktorý postavil nemocnicu novej generácie na Slovensku, to je tá v Michalovciach. Zároveň sme postavili zatiaľ poslednú nemocnicu novej generácie, tá je tá na Boroch. A veríme, že postavíme ešte ďalšie nemocnice novej generácie. Prečo to voláme nemocnice novej generácie, budete vidieť aj v tej prezentácii. Čo sa týka teda samotnej nemocnice Michalovce, je to na slovenské pomery stredne veľká nemocnica. Je to okresná nemocnica, ale s výrazným nadregionálnym charakterom. Ako vidíte, tie čísla sú teda za mňa veľmi pekné, čo sa týka najmä tých hospitalizácií, operačných výkonov, a takisto počtu zamestnancov. A chcem povedať jednu vec, že cestou, ako sa nám darí nemať výrazné problémy s
so zamestnancami, to znamená s počtom lekárov, sestier, je to, že nám výrazne pomohlo to, že sme investovali do tej infraštruktúry, postavili tú nemocnicu a to je cesta, ako prilákať ľudí. Viem, že nemôže taká nemocnica stať v každom meste, lebo potom ten efekt sa minie, ale koncentrácia, centralizácia v zdravotníctve je nevyhnutná cesta. Čo sa týka teda toho, prečo ten lean je dôležitý v zdravotníctve, je to najmä preto, že tie zdroje sú obmedzené. Nehovorím, že v iných segmentoch nie sú obmedzené, ale taktiež z dôvodu regulácie my si nevieme vytvárať dodatočné výnosy. Štát v podstate zásadne reguluje to, koľko peňazí do toho zdravotníctva teda ide. A tu na týchto slajdoch vidíte, že Slovensko si teda nevedie v tom porovnaní v rámci výdavkov do zdravotníctva veľmi dobre. Samozrejme má to objektívne príčiny, pretože nie sme bohatá krajina, nevieme sa porovnávať s krajinami, ako sú Nemecko, Norsko. Takže musíme pracovať s takým objemom peňazí, aký máme. Takisto sa to potom samozrejme odzrkadluje v tom, aké sú zdroje, čo sa týka personálu. Na tomto grafe vidíte, aká je napríklad situácia v Norsku, v krajine, kde, dá sa povedať, sedia na rope. Nie je problém zaplatiť odborníkov, preto majú napríklad vysoký podiel tak lekárov ako sestier na 1000 obyvateľov. Čiže toto všetko, vlastne takýto ten makropohľad nás nutí k tomu, aby sme tie princípy lean uplatňovali. Dovolil som si použiť pre vás známu schému Toyota Production System a aplikoval som ju na slovenské zdravotníctvo. Keby som teda, a ešte spomínal som to, že teda veľmi sa o tom nehovorí na Slovensku, na rozdiel od teda západného sveta, o líne v zdravotníctve, ale predsa len som našiel 2 články a zdroj, je to analytik Inesu, pán Matej Bárta, ktorý sa tejto téme venoval v týchto článkoch a ja som si dovolil teda aj sa nejakým spôsobom inšpirovať tým, čo som od neho prečítal. Čiže chybovosť ako prvý zdroj plýtvania. Asi keď hovoríme v zdravotníctve o chybách, tak každému naskočí husia koža, lebo máme predstavu, že tam by sa žiadne chyby robiť nemali. Musím vás sklamať, dejú sa. Niekde som čítal štatistiku, že napríklad v Spojených štátoch amerických je to až 250 000 úmrtí ročne v dôsledku chýb pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Čiže vyskytujú sa chyby, stanovíme nesprávnu diagnózu, potrebujeme potom opakovane prijímať pacienta do nemocnice, chirurgické chyby, každý pozná opačne vyoparované oko alebo koleno. Druhé koleno. A toto všetko sa môže diať z rôznych dôvodov. Napríklad uviedol som tam nesprávnu identifikáciu pacienta, proste zámena pacienta, zámena strany, ktorú treba operovať. A na druhej strane máme na to nástroje, ktoré my využívame aj my v Michalovciach. Pani major mala takisto v nejakom tom systéme nejaké štandardné operačné postupy. My takisto vytvárame sopky v rámci siete nemocníc, takže tak, čo si pamätám, asi vyše 100 sopiek je celosieťových. My sami sme si ešte ďalších 13 vytvorili v nemocnici Michalovce. Takže máme tam nejakú takú bázu, podľa ktorej potom robíme aj audity. Napríklad pri tých operáciách a zámenách strán používame protokol štandardnej operácie. To znamená, pred operáciou, ešte okrem toho, že človek, keď ide na tú operáciu, keď ho vezú z toho oddelenia, tí, ktorí prídu pre neho, sa ho pýtajú na meno, dátum narodenia, aby ho identifikovali. Keď príde na operačnú sálu, pýtajú sa ho druhýkrát. Keď príde teda do toho predsalia, keď príde už na samotnú operačnú sálu, pýtajú sa ešte tretíkrát a predtým, než vôbec zarežú, tak operačný tím... Dobre. Prestrelili trochu. Dobre. Chápem, nemusí sa všetko podariť, ale... Nie, je to tým, že my sa tak akože v tej nemocnici pre nás zarezať neznamená nič, ale nemyslel som teda akože zarezať na dobro, ale tak sa ho ešte raz spýtajú, či teda je to ten človek, ktorý to má byť.
A samozrejme, pri tej operácii sa označujú strany, hej, označujú sa presne stanoveným spôsobom, ktoré koleno sa ide operovať a tak ďalej. Čo sa týka ďalšej prevencie chýb, napríklad nesprávnej medikácie, používame elektronickú preskripciu, to znamená, nedieje sa to u nás v nemocnici tak, že ako to vidím v seriáloch, neviem, 20 mg, neviem čoho, hej, tam tá sestra nabehne, začne podávať. Čo nie je napísané v systéme, sa nepodáva. Hej, samozrejme, keď resuscitujeme, tak je to iné, hej, ale v podstate tá štandardná preskripcia ide elektronicky cez nemocničný informačný systém. Tuto vľavo, vidíte, to je centrálna prípravňa liekov. Inak ja som na tomto samite už 3-krát a na tej prvej, keď som sa zúčastnil, v asi 2018 som prezentoval práve tú centrálnu prípravňu liekov a Kanban. Takže tu máme ako elimináciu chýb pri podávaní liekov. To znamená, cez QR kód sestra naskenuje, pacientský náramok naskenuje, sáčok, niekde inde ďalej to bolo, v ktorom sú tie tablety, má takisto kód, naskenuje a vieme, že kto podal, či podal správne lieky a tak ďalej. Tak ďalej. Hej. Takisto to využívame pri transfúziách, využívame tzv. Critical Incident Reporting System, to znamená všetko nezvyčajné, všetky incidenty, ktoré sa vymykajú, hlásia zamestnanci týmto elektronickým systémom a ďalej ich spracovávame a riešime, čiže vždycky to má priradeného riešiteľa. Systém včasného varovania, meranie vitálnych funkcií v stanovených intervaloch 12-hodinových, vitálne funkcie, keď skočí skore vyššie, eskalácia, čiže toto sú veci, čo sa týka tých chýb. Nadmerné spracovanie, neefektívna práca s dátami. Včera sme tu hovorili neformálne o dátovom pekle v zdravotníctve. My sa snažíme si tie dáta našimi systémami naprieč našich systémov zdieľať, preto aby sme to nezadávali duplikovanie. Nadbytočné úkony personálu. Takisto máme vytvorené štandardné postupy, ako postupovať pri nejakých diagnózach. Ako náhle sa urobí niečo inak, pýtame sa, prečo sa to urobilo inak. A čo sa týka toho, ako nakupujeme vybavenie, máme centrálny nákup, ktorý dohľada na to, aby sme nekupovali niečo, čo na konci dňa ani nebudeme potrebovať, lebo také výkony nerobíme. Čo sa týka nadprodukcie, to je problém zdravotníctva vo všeobecnosti. Dopyt po zdravotnej starostlivosti je nekonečný. Hej. Stále ten pokrok je tak dopredu, že dnes vieme liečiť také spektrum chorôb, ktoré sme pred 30 rokmi nevedeli liečiť. Pri tej dezintegrácii zdravotníctva sa deje to, že ambulantná sféra privátna si rieši svoje, ide si svojím spôsobom, lieči konzervatívne, kdežto my, keď príde ku nám na ambulanciu človek do nemocnice, rozhodujeme podľa toho, že nepotrebujem ho liečiť a dokola, zindikujem na operáciu, vyrieším problém. Hej, čiže takisto ten systém zdravotnej starostlivosti by bolo potrebné v určitých úrovniach zintegrovať, prepojiť povedzme ambulantnú sféru s tou nemocničnou, vytvoriť nejaké regionálne štruktúry, ktoré by v podstate zapojili takisto tých ambulantov do práce v nemocnici, aby cítili takúto zodpovednosť za ten tok pacienta. Čo sa týka tej nadprodukcie, napríklad pri laboratórnych vyšetreniach máme stanovené nejaké sety vyšetrení, pri ktorej diagnóze aplikujeme. Hej, keď niekto aplikuje niečo viac, prídeme, spýtame sa, prečo si... Pretože tým, že nemáme zdieľané dáta, tak ten pacient prejde zbytočnými labákmi, zbytočnými odbermi krví u 3 rôznych lekárov a my to všetko musíme platiť. Myslím my ako spoločnosť, ako všetci vy, čo tu sedíte. Čakanie v zdravotníctve asi každý z vás vie, čo to znamená. A prečo to čakanie je? Pretože tie procesy nie sú, už o ktorých som aj spomínal, súvisí to aj s tou nadspotrebou, súvisí to, povedzme, neskôr budeme mať zneužívanie záchraniek a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my sa tu snažíme pri tom čakaní, napríklad pri operačných sálach, sledujeme si report využitia operačných sál, sledujeme časy, návoz, rez, šitie, to sú pojmy, ktoré možno vám veľa nehovoria, ale proste máme presný prehľad o tom, ako tie operačné sály sú využité a snažíme sa, aby sme ich využívali čo najlepšie, aby tie prestoje tam neboli. Čo sa týka čakania pacienta na výkon, niekedy je to z externých vplyvov a na tom urgente sa to môže stať, pretože keď dovezú 3 záchranky naraz, tak tam proste budete čakať dlhšie. Ale na to máme vytvorený manchesterský triážny systém, ktorý zaradí pacientov podľa akútnosti.
a tým pádom, pokiaľ je to úplne že červený pacient, ten ide hneď, oranžový, ako vidíte, menej ako 10 minút. Teraz ešte prečo ten systém, povedzme, nestíhá, prečo čakáme? Polovica pacientov na tých urgentoch nemá čo robiť. Chodia tam preto, lebo nefunguje, povedzme, primárna sféra, nefunguje špecializovaná sféra. Čiže oni vedia, čo majú povedať na tom urgente, že akože picha má pri srdci, no tak ho nikto nepošle preč a stane sa to, že mu urobíme kompletný set vyšetrení, ktoré sme mu vôbec nemuseli robiť, takže zase plýtváme v zdravotníctve. Hej. Čo sa týka zásob, pri zásobách používame Kanban. To bolo tiež súčasťou prezentácie v 2018. Čiže nikdy sa nestane, že nám niečo chýba na oddelení, alebo že proste štandardizovaný materiál, ktorý používame, 2 zásuvky. Tiež to nemusím vám, expertom Lean. Ja som len taký učeň oproti vám. Čo sa týka napríklad toho, aby sme nemali nevyužité lôžka, my používame plávajúce lôžka. Nepredstaviteľná vec, napríklad v štátnych nemocniciach, mal som debatu z ministerstva s pani, ktorá má na starosti, neviem už presne čo, ale je pôvodom sestra, pôvodným povolaním, tak zhrozená na mňa pozerala, že ako to tie, veď sme mali COVID, tam tie sestry museli prejsť aj tak všetkými možnými oddeleniami, použil som ich tam, kde som ich práve potreboval. Hej? Ale my sme cieľene si vychovali sestry tak, že chirurgická sestra nemá problém s močovým katétrom, proste univerzálnosť v tomto prípade. Plávajúce zložka znamená, že moja obložnosť v nemocnici, keď som pozeral, myslím, v pondelok a v útorok, v celej nemocnici som mal vyše 80% obložnosť. Priemer v slovenskom zdravotníctve je nejakých 55 možno. Zase k tým zásobám. Centrálna prípravňa liekov, riadíme zásoby liekov, naozaj máme stanovené nejaké maximálne hodnoty, keď to prekročí, hneď musia reportovať prečo. Transport. Presuny pacientov, zneužívanie transportov, o tom som hovoril. My máme vlastnú dopravnú zdravotnú službu, ktorou sa snažíme optimalizovať to, aby sme neviezli jednou sanitkou jedného človeka, ale aby sme spájali tie trasy, aby to malo tú efektivitu. Na to, aby sme sa pohli ďalej v záchrankách, potrebujeme reformu záchrannej zdravotnej služby. Verím, že sa udeje, viacej k tomu neviem povedať. A čo sa týka tých plávajúcich lôžok, ktoré som už spomínal, takisto je to pacient-centrické, to znamená, že to, čo aj pani Major spomínala, že doktori chodia za pacientom. Nekoluje pacient, viete, príjmem ho na nejaké oddelenie, teraz potrebujem ho preložiť, lebo ešte sa vyskytol nejaký problém, tak ho nevlečiem cez nemocnicu, len kvôli tomu, že priestorovo by to mal byť akože inde. On zostane na svojom lôžku, v systéme ho prehodíme, povedzme, z interného na plúcne, lebo dostal zápal plúc, ale leží stále na tom istom lôžku. Takisto potom na to nadväzuje pohyb. A teraz druhýkrát Matej Bárta a jeho článok o tom, ako stavať efektívne nemocnice, aký ten dizajn nemocnic má byť. Predtým, než sme stavali Michalovce, moji kolegovia sa boli inšpirovať v Španielsku, v Holandsku. V podstate aj základ tej budovy, alebo tú štúdiu urobila architektonická kancelária z Holandska. To isté platí pre Bory, kde tá architektúra naozaj zohľadňuje to, aby logicky bola tá nemocnica usporiadaná tak, aby sme nemali dlhé trasy, aby to, čo potrebujeme mať blízko seba, aby bolo blízko seba. Takže, čo sa týka napríklad ďalší bod, štandardizácia pracovísk. Naše ošetrovacie jednotky sú vybavené rovnako. Máte tam rovnaký nábytok, rovnaké rozloženie vecí. Typický príklad je napríklad resuscitačný vozík. Resuscitačný vozík je dôležitý v tej najkritickejšej chvíli a keď tam niekto príde, tak vždycky vie, čo v ňom nájde a kde to nájde. Dobre. A na záver. Ja osobne vnímam teda Lean ako nevyhnutnosť, hoci to v slovenskom zdravotníctve nikto takto nevolá. Dnes ešte ráno, keď som volal s mojou primárkou urgentu kvôli niečomu, tak nevedela, že som tu, ale som jej hovoril, že idem prezentovať Lean v slovenskom zdravotníctve, tak mi nerozumela, čo hovorím. A mladé dievča, 35-ročné, ale vysvetlil som jej to, áno, však my to robíme. Ja hovorím, veď áno, my to robíme, akurát to tak nevoláme. Takže
V čom vidím ja kritické, v čom bude vlastne ten nedostatok zdrojov kritický? A s pani Major sme sa o tom bavili, že zaoberajú sa rovnako tými otázkami. O 18 rokov, keď sa posunieme v čase, tak Husákové deti už budú dôchodcovia, a ja. A obyvateľstvo krivka, tí ľudia, ktorí sa už narodili a budú v produktívnom veku, bude ich o 11% menej ako teraz. Takže si predstavte, že my budeme vyberať z púlu potenciálnych zdravotníkov, ktorý bude o 11% nižší ako je, nehovoriac o tom, že odchádzajú do Čiech a tak ďalej. A my zase sme dlhé roky robili prekážky vstupu, povedzme, ukrajinským lekárom. Takže jediný spôsob, akým spôsobom budeme schopní udržať nejakú úroveň, nebo aj zlepšovať tú úroveň, je, že dojde k nejakým rázným technologickým skokom. A tam to vidím najmä v tej oblasti umelej inteligencie teraz. Radiológia je veľká téma, práve tiež sme spolu o tom hovorili, že aj mojim radiologom hovorím, začnite si hľadať alternatívu. Mám angiolinku, čiže môžu z nich byť intervenční radiológovia, čiže mám pre nich ako priestor, kde si viem predstaviť, že budú robiť, pretože intervenčná medicína bude takisto veľká vec, že sa proste miniinvazívne bude liečiť. Telemedicína. Telemedicína je niečo, čo zatiaľ na Slovensku je úplne v plienkach, ale som rád, že vznikla spoločnosť pre telemedicínu. Je to takisto drivované súkromnou spoločnosťou napojenou zase na druhú sieť poskytovateľov súkromných. Ageláci to robia. Takže verím, že v tomto sú tie možnosti riešení. Spomínal som integrované systémy poskytovania zdravotnej starostlivosti. Musíme znovu prikročiť k tomu, že v regióne bude integrovaná starostlivosť, a to tým spôsobom, že aj tí ambulantní poskytovatelia, privátni, budú mať napojenie na tú regionálnu nemocnicu, ktorá v tom regióne pôsobí. Tým spôsobom, že sa budú zúčastňovať takisto zabezpečenia ústavných pohotovostných služieb. Tým pádom nestratia zručnosti, pretože keď niekto 15 rokov robí ambulantného kardiológa, tak viete, čo robí. Nakladá holtre a on už akutného pacienta nebude vedieť liečiť. Retail v zdravotníctve, v Amerike bežná vec, také veci ako... Čiže si mám sadnúť? Ešte na 2 minútky. A už to bude. Minútku. Dobre. V Amerike bežná vec, očkovacie vakcinačné centrá, niečo, čo vlastne eliminuje to, že dnes, keď sa chcete zaočkovať, tak musíte ísť k lekárovi a musíte tam čakať. Presun kompetencií medzi kategóriami zdravotníckych pracovníkov, veľa sa o tom hovorí, málo sa v tom deje. To znamená, sestry majú síce vysoké školy, ale až tak veľmi by ich nepotrebovali na to, čo robia, alebo na to, aké majú kompetencie. Takže tam je cesta presun kompetencií od lekárov na sestry, od sestry potom na zdravotníckych alebo praktické sestry, zdravotníckych asistentov a takisto určité činnosti, ktoré neprinášajú tú pridanú hodnotu priamo pacientovi, respektíve nie sú zdravotníckeho charakteru, tie nech robia nezdravotníci. A to celé, a pozadí toho celého samozrejme optimalizácia procesov v tom zmysle, aj tá umelá inteligencia bude fungovať dobre len vtedy, keď bude dobre zapojená do workflow, keď tam budú mechanizmy, ktoré proste budú prinášať pridanú hodnotu. A ešte možno k tej umelej inteligencii. Bol som na konferencii Itapa Healthcare, kde pán doktor radiolog robil pre firmu Bayer, prezentoval štúdiu, kde zvýšenie efektivity pri zapojení umelej inteligencie do toho procesu radiologického posudzovania snímkov bolo 50% zvýšená efektivita a napríklad pri rakovine prsníka 28% vyšší záchyt. Čiže to len pre ilustráciu. No a ešte na záver. Toto je môj obľúbený taký výrok. Ja pracujem aj s mojimi ľuďmi tak, že my sme nemocnica, ktorá má naozaj veľa výkonov, veľa sa tam pracuje a niekedy v šomru, že tam vedľa sa pracuje menej za tie isté peniaze a tak ďalej. Vrajím. Robíte to nie pre pentu, ani pre riaditeľa to nerobíte, ktorý je navyše ani nie z regiónu. Ja žijem v Slovenskom Grobe, pracujem v Michalovciach už 7 rok. Robíte to pre seba, pre svojich príbuzných, sestrov, bratrancov, neviem čo. A jedného dňa aj pre vlastne aj pre vás, lebo vás sem určite raz dovezú a keď to budete robiť zle, tak to v takom zlom stave nájdete. A vás zarežeme. Áno, presne tak. Hej, čiže
Toľko. Ďakujem pekne. Ďakujem krásne. Marian, ďakujem pekne. Ostaňte, poďte si sadnúť, Marian, do tej poslednej stoličky, ak môžem, lebo do stredu by som teda posadil dámy, ešte tam bol teda jeden slajd, že sme tu pre vás. Tak, ideme na panelovú diskusiu a ja teda poprosím pani Major, aby prišla, budem dámy sadať, poprosím, aby ste si sadli do stredu, aj s notami, ďakujem, ak teda by boli potrebné. Janka, môžete vedľa pani Major. A Michalova som sa obával, lebo ja som vás nevidel úplne v sále a vy ste tam tak za tým závesom boli schovaní, tak Michal Major, ja stále budem hovoriť Whirlpool, ešte možno nejakú chvíľu, ale teda šéf popradského závodu Beko Europe. Dobrý deň, páči sa. Tí, čo nemáte Madonu, budete mať tieto handky. Páči sa, Janka. A keďže máme pomerne nie veľa času a zároveň by som povedal, že sme sa pri tej príprave bavili, že keďže tu máme top manažérov na stage, tak ostaneme v takom helicopter view pohľade a skúsime to prepojiť aj s tým, čo sa v priebehu dnešného dňa bude diať v tých jednotlivých streamov. To znamená, skúsim tými otázkami trošku reflektovať tak, aby sme si možno nabili z manažerského pohľadu aj na diskusie, ktoré potom budú prebiehať v tých streamoch. A keďže Natália a Marian už majú za sebou tu úvodné slova a začneme teda u Janky, ak môžeme. Ideme teda na východ Slovenska, ideme do US Steel. Najskôr som tak rozmýšľal, že sa vás, Janka, opýtam, že či ste sa už začali učiť po japonsky? Zatiaľ nie. Možno to bude v pláne. Okrem lín výrazov. Okrem lín výrazov, samozrejme. A teraz už poďme teda prakticky. Ak by ste nám v pár vetách mohli povedať, čo znamená lean v US Steel. Tak lean v US Steel znamená vlastne hlavne to, čo už bolo povedané kolegami ďalej predo mnou. To znamená, že zameriavanie sa na plytvanie, zvyšovanie efektivity v rámci procesov. Ja by som to možno previazala aj na riadenie manažerstva alebo na manažerstvo kvality. Tým sme vlastne v US Steel Košice začínali. Hej, a jeden taký základný element alebo základný prvok riadenia kvality samozrejme bolo kontinuálne zlepšovanie. Keďže US Steel Košice je predovšetkým výrobná firma, tak tam sa zaoberáme alebo venujeme predovšetkým riadeniu variability v procese, štatistickému riadeniu procesov ako takému, kontinuálne zlepšovanie, sledovanie KPIčiek, takže toto už máme veľmi dobre zavedené niekoľko rokov. Tam by som sa už kľudne odrazila aj možno, že od 20-ky. Čo sa týka línu ako takého v administratíve, to sme začali riešiť niekedy okolo roku 2005. Tam je naše hlavné zameranie predovšetkým na samozrejme automatizáciu, digitalizáciu, elimináciu NVAčiek, optimalizáciu VAčiek, BVAčiek, takže toto je princíp línu u nás. Ešte neviem, asi také predstavenie áno. Na úvod. Ja som zo spoločnosti US Steel Košice. Sme jediný výrobca ocele v rámci Slovenskej republiky. Máme veľmi široké portfólio výrobkov od zateplovalcovaných výrobkov, zastudená valcované výrobky, samozrejme pozinkované, lakoplastované, elektroocele. Ročne vyrábame a expedujeme zhruba nejakých 3,6 milióna tón ocele. Primárne do Európy, ale aj Turecko a export. Dobre, ďakujem krásne. Budeme vám veľmi držať palce, aby vám to čo najdlhšie vydržalo v tom US Steel. Ďakujeme, potrebujeme to. Vy, čo sledujete pozadie, asi viete, možno sa k tomu dostaneme. Michal, u vás. Po 32 rokoch, ak si to dobre pamätám, v Whirlpoolu meníme majiteľa, sme teraz Beko Europe, primárne, nejdem sa pýtať, či ste sa začali učiť po turecky, reálne kvôli majiteľu. Ja už mám FES. OK, výborné. Ale možno otázka, ako veľmi pri predaji spoločnosti, ak budete môcť o tom hovoriť, vysoká úroveň zavedenia línu, ktorá v popradskom Whirlpoole bola, zohrávala rolu. Bolo na to vôbec nejakým spôsobom prihľadané, aj ako sa to bude potom integrovať do spoločnosti, ktorá kupovala spoločnosť Whirlpool? Aby som začal tak, ako
Zďaleka. Poďme, ale máme málo času. Ináč, odkedy sa zmenil ten letný, Natália, tak rýchlejšie to plynie, som si aj ja všimol. Začal by som odpovedať na otázku, ktorú ste dali predtým, čo znamená lean a čo znamená lean v Poprade. Prvá vec, lean by malo znamenať, že najhoršia smrť je z prestrašenia, lebo keď sa bojíme, nič neurobíme. Druhá vec je zdravý sedliacky rozum, pretože lean musí prinášať peniaze. Keď ich neprináša, tak asi dačo nerobíme dobre. No a teraz, čo ste sa pýtali? Že či tá vysoká úroveň zavedenia... To bol žart. Aha, okay. Tak skúsme odpovedať. Áno, zarezonovalo to. V podstate my sme členmi World Class Manufacturing asociácie, zavádzame VCM už v podstate dlhé roky. Je to niečo, čo funguje, by som to nazval takým dosť radikálnym línom, pretože potrebujete sa zameriavať na zbery strát, dáta, presnosť dát a vždycky robíte niečo kvôli správnej prioritizácie, čiže vždy sa opýtate, prečo ste to spravili a musíte mať správnu odpoveď. Momentálne vieme, že závody, ktoré pristúpili v podstate do tej európskej časti z tej tureckej alebo Arçelik, časti pôjdu do VCM asociácie, plus pôjdu aj nejaké ďalšie závody, ako keby tej širšej skupiny, pretože treba si uvedomiť, že Beko Europe je samostatná entita, kde 25% Whirlpool, 75% Arçelik, teraz už sa to volá Beko Global, a je to samostatná firma, ktorá operuje v Európe. Beko Global má závody v Severná Afrika, Ázia, patrí pod to Hitachi, čiže je to veľmi veľký koncern. Ale tým, že v podstate Whirlpool stále zostáva ako keby akcionárom, tak to musí fungovať trošku inak. Ale v každom prípade Lean zohralo úlohu a je to niečo, čo oni nemali a chcú mať, pretože sa im to veľmi páči. Na druhú stranu, v pondelok som sa dozvedel, že vďaka tomu, že sa im ten Lean páči, tak nám zdvihli ciele na tento rok. No vidíte, jaká pozitívna informácia takto zo začiatku týždňa. Veľmi sa tešíme a uvidíme. Takže musíme prinášať peniaze a to je to, čo v podstate všetci chcú. Preto sa robí biznis a preto máme Lean a preto tu všetci sedíme, aby sme okúkali, ako to robia tí druhí a vedeli, čo nám to priniesie. Takže okúkávajme. Dobre, ale to okúkávanie, Natália, vy ste hovorili vo vašom prípade to Boeingu v tej prezentácii až tak nezafungovalo. Na druhej strane, jeden z tých nosných blokov v rámci dnešných streamov je ten culture development, ale chcel by som na úvod možno ostať trošku pri ľuďoch a pri ich zaangažovanosti. A vy ste mi krásne nabili, Natália, tým Chuckom Norrisom. Tak sa idem pýtať, a to dostanete všetci takú otázku, tak pre krátkosť času skúsme tak stručne odpovedať. Ako zvyšovať engagement, ako motivovať ľudí k línu, keď dokonca napríklad v nemocnici ani nevedia úplne presne, čo to je, ale možno chápu princípy. Tak ako to napríklad robíte, Natália, v Tatra banke? Takže ja by som chcela v prvom rade povedať, že Husákové deti nám postupne pôjdu do dôchodku. To znamená, že práca s Leanom, keď sme s ním začínali v roku 2009, bola oveľa jednoduchšia, ako je teraz, lebo teraz nám nastupuje generácia Z, ktorej nestačí povedať, že urobíš toto takto, a jednoducho to urobíš a on to urobí bez toho, aby sa veľmi pýtal. Generácia Z aktuálne, a určite ju každý máte na svojom pracovisku, potrebuje pochopiť zmysel. Potrebuje cítiť svoju pridanú hodnotu. A práve to, ako sa nám vďaka Leanu darí ľudí vťahovať do procesu, vďaka tomu, že podporujeme našich ľudí, aby prinášali nápady, tak napríklad náš brand promise, čo je líder v inováciách, tak úplne paradoxne vychádza, že na back office-och, na výrobnej linke, na spracovateľských centrách je najviac žitý, takže prístup našej značky líder v inováciách je najviac žitý práve na útvaroch, od ktorých sa historicky očakávalo, že robíš repetitívnu, rutinnú prácu, ktorá je každý deň taká istá, veľmi sa nepýtaš, hlavne, prepáčte, držíš hubu a krok. Takže toto u nás neplatí. To znamená, že spôsob, ako sa nám darí udržiavať engagement, teda jeden zo spôsobov je samozrejme práve to, že sa ľudia cítia byť vťahovaní do dizajnu procesov a do vyhľadávania chýb v procesoch a ich postupného odstraňovania. Takže to je úplne že najdôležitejšie. A ešte jednu maličkosť by som rada spomenula.
že tým, ako sa finančné inštitúcie digitalizujú a ten flow klienta sa digitalizuje, tak my na výrobných linkách potrebujeme úplne iný profil ľudí. My potrebujeme kolegov, ktorí síce prejdú tým dlhším time to learn na to, aby vedeli robiť práve to riadenie alebo spracovávanie výnimiek, lebo tie štandardné procesy tie prechádzajú bez toho, aby sme sa ich vôbec človekom dotýkali. Ďakujem krásne. Marian, u vás, vy ste končili tú prezentáciu s tým, že dneska ráno, keď ste volali s kolegyňou, tak nevedela vlastne, že čo to je Lean. Napriek tomu z tých príkladov, ktoré sme tam mali možnosť vidieť, je jasné, že vy ho robíte, alebo teda dalo by sa to nazvať, že využívate aktívne nástroje, ktoré možno nie sú popísané to terminológiou a všetkými tými trojpísmenkovými a viac písmenkovými alebo menej písmenkovými skratkami. Každopádne, ako u vás motivujete ľudí k tomu, aby boli efektívni? Aby som teraz nepoužil to slovo lean, keďže ho nepoužívate veľmi u vás. Ja si myslím, že už od roku 2011 sú vlastne tie nemocnice súčasťou nejakého systému, kde tí ľudia si zvykli na to, že nás nikto neodloží, rozumejú súvislostiam a im to vysvetľujeme. Nemôže sa stať, že ja nezaplatím za zamestnanca odvody, nezaplatím dodávateľom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ako to povedomie v tých ľuďoch je. Myslím si, že na druhej strane vidia, že keď tá nemocnica vedia posúdiť a porovnať, aké to bolo, povedzme, keď boli pod VUC, kde si pamätajú časy, že nebol materiál, nebolo nič, dnes majú všetko. A vyslovene, že teraz či v Michalovciach alebo na Boroch, je to také, ako keď tam prídete, tak vidíte ten rozdiel, proste ako porovnáte si to s hocičím iným. A oni naozaj dnes netrpia nedostatkom či prístrojového vybavenia, či materiálu. Že tieto súvislosti chápu a preto ani nie je veľmi zložité im vysvetľovať, že prečo je dôležité proste sa o to starať, lebo ako prirodzené pochopenie toho, že nebudem plytvať, lebo sa môže stať, že proste potom si to doplitváme tak, že to nebude fungovať. Platí aj to, čo hovoril Michal, ten zdravý sedliacky rozum? Určite áno. Je to o tom, že áno, pýtame sa ich, keď vidíme vyššiu spotrebu v nejakom tomto parametri, prečo to tak bolo. Napíšu pacient, takáto diagnóza, toto bolo treba podať v poriadku. Nič viac, ale musí tam byť tá spätná väzba, kde nám vysvetlia, že prečo sme tam zrazu podali liek za 18 000 eur. Janka, vy ste tak súhlasne prikyvovali, keď Natália hovorila. Asi sa s tým dá súhlasiť, alebo teda skúste vy potvrdiť, či sa dá s tým súhlasiť aj z pohľadu US Steel, ktorý má naozaj ten lean už, nechcem to nazvať, že v genetike, ale pracujete s tým dlho. My, čo chodíme na tieto konferencie aj iné a poznáme vašich kolegov a tak ďalej, vieme, že to majú proste vo svojej DNA, ale ako sa vám darí vťahovať tých ľudí do lean filozofie? Ja úplne súhlasím s tým, čo povedala Natália, lebo naozaj ľudia potrebujú mať pocit, že akékoľvek zlepšenie má nejaký zmysel. A preto hovorím, pokiaľ oni to pochopia v kontexte, tak samozrejme vtedy sa veľmi radi zapoja. A pokiaľ majú možnosť vniesť do akéhokoľvek nového procesu, do akéhokoľvek projektu niečo zo seba, tak tým pádom tá angažovanosť je ešte vyššia. Hej? Akože cítia sa spoluautormi a spolutvorcami nového procesu, nového dizajnu, nového riešenia, čohokoľvek. Okrem toho, lebo samozrejme toto je pravda, veľmi pomáha v rámci motivácie, tiež Natália v rámci svojho vstupu spomínala, pokiaľ je lean ako taký top-down podporovaný, toto je jednoznačné, hej, toto je také, že must have, bez toho sa veľmi nepohnete pri ničom, myslím, že v žiadnej spoločnosti. A v rámci toho veľmi pomáha držať ľudí angažovaných, pokiaľ ich v rámci organizácie aj zviditeľníte. Lebo toto určite každý očakáva a minimálne generácia Z tak trošku na tom aj stavia, aj buduje. Samozrejme automatizácia, pokiaľ procesy digitalizujete, automatizujete, to je niečo, čo je veľmi zaujímavé pre ľudí. Ľudia sa radi učia nové veci. No, nie všetci, ale väčšina z nás sa rada učí nové veci. Takže toto je určite niečo, čo pomáha. Ďakujem krásne. Lean culture a jej rozvoj v rámci výrobnej spoločnosti. Ako sa na to pozeráte v spoločnosti Beko Europe? 10% ľudí chodí do prácu sabotovať.
Nebolo to tak, že máme začať pozitívne? To je práve ten správny začiatok, aby sme si uvedomili, že s týmito ľuďmi neurobíme nič. Vždy boli, bohužiaľ sú. Ale skôr ide o to uvedomiť si, že Lean je o zmene. Zmena znamená krivku zmeny, ktorú všetci poznáme, je to v každej knihe. Takže vždy bude niekto, kto na začiatku nebere moc dobre, potom cez to nejak prejde a otázka znie, ako využívať tých svojich agentov zmeny a tých riadiacich pracovníkov, ako ich vyberať, aby tých ľudí potiahli rýchlejšie cez tú zmenu. Pretože vždy budete mať niekoho, komu niečo strieka z uší, povedzme, že para, ale skôr ide o to, ako tým ľudí vysvetliť, prečo sa to robí. Funguje to veľmi ťažko a na líne a na všetkých zmenách je krásne to, že v podstate oveľa rýchlejšie vyprchajú, ako to, keď ich zavádzate. Plus treba si uvedomiť tú základnú štatistiku, že približne nejakých 60-70% projektov, ktoré implementujete, proste neprežije 2 roky. To je fakt. A preto sa na to treba pozerať trošku inak. Preto ten sedliacky rozum, lebo keď ľudia pochopia, že to, čo robíte, nie je úplná somarina, tak to aj spravia. A potom platí všetko to, čo tu hovorili tí, ktorí tu so mnou sedia. Lebo na čo opakovať. Čiže zdravý sedliacký rozum a ešte k tej motivácii mám kamaráta, ktorý šéfuje ťažbe v jednej z baní a jeho kancelária vyzerá tak trošku inak ako štandardné biznis centrum a má stôl, ktorý je taký neohlbovaných dosah, ktorý je asi taký hrubý a sa ho pýta, Marian, na čo to máš? Vieš, keď diskutujeme. Tak, máte aký hrubý stôl? Peťo, aký mám hrubý stôl? No. Všetko závisí od toho, s akým profilom ľudí robíte. Lebo myslím si, že je trošku iné banka, iné je nemocnica, iné je výrobná firma, kde máte od veľmi nízkeho profilu zamestnanca až po veľmi sofistikovaných údržbárov, manažerov a tak ďalej. Takže potrebujete si jej učiť s kým a ako komunikovať, aby ste im to dali. Čiže komunikácia verbálna, neverbálna a to je tak všetko. Ďakujem. Poďme trošku k dátam, pretože línia je o dátach, línia o faktografii, línia o číslach v prepojení potom na procesy. Všetci 4, ako tu sedíte, ste naozaj z úrovne top manažérov, dokonca keď sa na to tak pozriem, tak keď máte priezvisko major, tak ste asi predurčení byť top manažér. To tak vychádza z toho, keď sa na to pozriem, ale možno v tej vašej bežnej rutine, a teraz to nechcem deliť, či v dennej, týždennej, v nejakej intervalovej, s akými dátami, s akými KPIčkami prichádzate do styku a vyhodnocujete ich, alebo robíte na základe nich rozhodnutia v prepojení na Lean. A môže začať ktokoľvek, lebo by som chcel, aby ste všetci odpovedali. Michal, keď sa tak nepozrel. Najviac ma upútajú červené. Že idete na to po farbe, hej? Ideme na to po farbe. V podstate potrebujete si určiť ako keby ste tých základných, podľa ktorých sa budete riadiť, lebo nie je dôležité, na aké čísla pozeráte, ani aké čísla sú, ale sú dôležité trendy. A vedieť, že to, čo urobím dnes, kedy to bude mať reálny efekt, alebo vedieť to aspoň odhadnúť. Takže bavíme sa, zase ide o to, aká úroveň riadenia, ale povedzme tá vrchná úroveň riadenia robí s trendami. Čiže ja potrebujem vedieť, keďže žijem niekde pol roka až 3 roky dopredu, že čo sa udeje, akým spôsobom sa to udeje, aké aktivity, ktoré spravím, budú mať aký efekt a na základe tomu to nejak prispôsobujem. Čiže netreba zbierať veľa dát. To je somarina. My sme takedy začínali s nejakými 16 KPIs, teraz máme asi 52 a to ešte potom rozbijame ďalej. Je to treba, nie vždy, nie so všetkým sa robí. Takže všetko s mierou, preboha, nezbierajte príliš veľa dát, len aby ste ich zbierali, lebo vás to zabije a potom budete mať veľké účty, ľudia budú nespokojní. Takže hlavne to, čo vám treba, a keď čo pridáte, niečo zoberte, ľudia vám poďakujú. Takže odkaz do streamu Data Driver Decision. Marian, poprosím vás, prepáčte, práve preto, lebo Penta je známa svojou efektívnosťou vo všetkých procesoch, ktoré robí a keď som ja mal možnosť tie veci komunikovať, tak ako Michal hovoril, tabulka, Excel, dashboard, červené, trendové a tak ďalej. Čo je pre vás dôležité? Samozrejme, tie základné čísla budžetu, potom tie veci, ktoré sme hovorili o obložnosti, o tom, či efektívne využívame lôžkový fond, ako máme priemernú dĺžku pobytu na lôžku, hej, takisto strážime to, aby tí ľudia tam neležali zbytočne. A dnes je aj ten trend v tej medicíne, že v podstate pri bežnom žlčníku vás
na druhý deň alebo o 2 dní pustia domov podľa toho, aký máte stav. Sám som to absolvoval teraz vo vlastnej nemocnici, podotýkam teda nie vo vlastnej, ale tej, ktorej mám na starosti. Čiže to je aj osobný príklad toho, že ja tej nemocnici verím. Už je to druhá operácia, ktorú som tam absolvoval. Vás zarezali. Zarezali ma. Predtým sa vám presne 3-krát pýtali, či som to ja. A ešte mi tak vraj, prepáčte, pán riaditeľ, ale musím za vás to opýtať. Už darmo ste mali čipové veci na sebe. Neverili, hej? Okay. Čiže sledujeme samozrejme výšku zásob, ako som hovoril, viacero parametrov, ktoré nám pomáhajú, aby tá nemocnica bola aj v nejakej kondícii, lebo presne je to o tom, že ako náhle nie ste vo finančnej kondícii, tak to dopadá tak, ako už sa nedá rozprávať potom o nejakej kvalite, lebo už len improvizujete. Mm-hmm. Ale takisto to, čo povedal pán major, je dôležité. A teraz my sme mali tú pentiackú konferenciu, Penta Hospitals, a presne tam znela na záver citát Wayna Gretzkyho. Nekorčulujem tam, kde už puk bol, ale tam, kde ešte len bude, alebo proste kam bude smerovať. Takže aj pre mňa je toto dôležité, čiže trošku si dovolím povedať, že mám samozrejme nejaké budžetové čísla, mám nejaké plánované FTE, ktoré mám mať, ale ja vždy radšej zoberiem o doktora, o sestru, o 5 doktorov, o 5 sestier, keď sa dá viac. Pretože napríklad my, ako Michalovce, máme ešte aj tú povinnosť, že pomáhame menším lokálnym okolitým našim nemocniciam s tým, že posielam tam doktorov, keď im niekto vypadne. Čiže je to také ako, áno, čísla sú dôležité, ale tie trendy sú oveľa dôležitejšie. Hej? Lebo ako keby som držal tie čísla striktne FTE, nepríjmem, viete, v tom 80% absolventiek sú ženy lekárskej fakulty. To znamená, čo si naplánujete, keď v priebehu roka vám proste 3 odídu na matersku, tak už akože v priebehu roka nezoženiete. Čakáte znovu na to, keď budú absolventky končiť. Hej? Čiže asi toľko. Janka? Ja by som dala trošku iný pohľad, ako dal pán major. Tiež sme výrobný podnik a neviem si predstaviť, aby sme podnik veľkosti US Steel Košice riadili bez množstva KPIčiek, aj keď je pravda, že tieto KPIčka sú kaskádované, decentralizované na jednotlivé divízie. Hej, každý si definuje ten ukazovateľ, ktorý je pre nich dôležitý. Určite najdôležitejšie ukazovatele sú, ako sa darí, tie sa vyhodnocujú na dennej báze, ako sa vlastne darí výrobe versus plán, výťažnosti, OEčka a tak ďalej. To sú tie základné must have, alebo to, čo si musíme sledovať každý deň. Samozrejme, sleduje sa veľmi aj zákazková náplň, ako vyzerá náš backlog. To nám na konci dňa vlastne aj ukáže taký trošku ten strategický pohľad. My už vieme, ako sa zákazníci správajú a tým pádom, keď vidíme, že tie zákazky prichádzajú rýchlo, tak je predpoklad, že tie ceny na trhu teda budú rásť. Keď tie zákazky trošku spomalia, tak my už vieme, že tie ceny na trhu pravdepodobne budú klesať. To som tým chcela povedať, že určite na tej vrcholovej úrovni, na úrovni CEO, na úrovni top managementu sú základné veci, ktoré sa sledujú a tie sú primárne, tak ako hovorili kolegovia. Pozeráme sa na to, kde stojíme z pohľadu budžetu, pozeráme sa na to, kde stojíme z pohľadu výnosu a to je vlastne tá zákazková náplň, to sú vlastne tie ceny energií. US Steel Košice má ťažký priemysel, ťažká výroba, takže pre nás sú veľmi dôležité a podstatné aj ekologické a environmentálne ukazovatele, ktoré sa sledujú na dennej báze. Ďakujem krásne. Natália, vo vašej prezentácii sme videli zhruba ten rozpad tých KPIčiek, takže k tomu sa už nejde vracať. A keďže máme záverečné 3 minúty, tak ideme na také, nenazvem to, že posolstvo, ale to, čo ste sa nestihli dotknúť vo vašej prezentácii, a to boli tie výzvy. A skúsme pre krátkosť času možno uviesť 1, 2 také najvýznamnejšie, ktoré vy vnímate, že v tom ostatnom období budú hrať prím z pohľadu prepojenia línu a vašej organizácie, ktorú zastupujete. Tak začnite, prosím. Tak ja by som teda 3 výzvy, ak dovolíte. Prvá je prepojenie prvá je, že digitalizácia štátnej správy, lebo my ako finančný sektor bez toho, aby sme dostávali štrukturované a
čisté, kvalitné údaje zo štátu, napríklad z katastrov, register fyzických osôb, register právnických osôb a tak ďalej. Takže bez štrukturovaných dát nevieme robiť zlepšovanie tak efektívne, ako by sme chceli. Takže to je výzva číslo 1. Výzva číslo 2 je digitalizácia produktov a služieb, ktoré ponúkame a prepojenie digitalizácie, ten správny balans digitalizácie a ľudskej práce, pričom sa musíme pozerať na to, že ako, a to je tá výzva číslo 3, ako zladiť Lean, Agile, RPA, Data Science a podobne. Takže toto sú, by som povedala, také 3 výzvy, s ktorými do budúcnosti uvažujeme a ktoré budeme musieť nejako vyriešiť. Ja si teda dovolím iba jednu vsúku, ďakujem krásne do toho dať, že mňa vždy učili, že tej ciele alebo výzvy by mali byť aj smart. A v tom prvom, kde bola tá teda digitalizácia štátnej správy, Marian. Možno vaša, ale taká jedna hlavná, skúsme. Určite sú to ľudské zdroje, už z toho, čo som prezentoval. A teraz som si uvedomil, že sa mi podarilo preskočiť jeden slajd a to bolo to plytvanie talentom. A takto, v tom zdravotníctve je teda, sú také tie rodiny, dedí sa, primariát, nepustím nikoho iného, len ja operujem. Čiže my toto napríklad v tom privátnom zdravotníctve maximálne potierame, pretože fungujeme presne na princípoch, ako keby sme boli hociaká iná komerčná firma. A teraz všetci, ktorí hovoria, že to je špecifické, zdravie nie je tovar. My sa snažíme tú službu poskytovať tak najlepšie, ako to ide, pretože vieme, že keď to budeme robiť zle, tak neprežijeme. Nikto nás neodlží. My nemusíme existovať. Hej? A preto je pre nás dôležitý naozaj tí ľudia, preto my si vytvárame schémy, kde máme nejaké nadstupníctva, naozaj mentorské programy pre mladých doktorov, keď nastúpia, tak ich tí starší doktori vzdelávajú, zoberú na sálu, asistujú pri výkonoch, že moji doktori po 2 rokoch vedia oveľa viacej ako takí, čo začnú povedzme vo fakultnej alebo univerzitnej nemocnici, pretože ich je oveľa viacej, moji sa k tým výkonom dostanú. A my v tomto budeme pokračovať. Vzdelávame sestry, my sme sa o tom bavili, nedostatok sestier. Nie, my máme dobrú zdravotku v Michalovciach, fakt vynikajúcu. Ja mám plnú nemocnicu študentov na praxi. My si vyberáme z tých študentov. A 40 ďalších životopisov na stole v rámci lekárov. Presne tak. Budeme musieť to posunúť. Ľudia, ďakujem. Janka? 3, veľmi krátko. Dekarbonizácia, prechod na nové ERP k 1. januáru 2025 a digitálna stratégia a aplikácia umelej inteligencie. No rovnako, tak o tom by sme vedeli ďalších asi... Tak to už sme začali, práve ten machine learning, data science a tak ďalej. Momentálne sa venujeme generatívnej AI. No hlavne v tej prvej oblasti vám veľmi budem držať palce. Ďakujeme. Michal, budete to uzatvárať, túto panelku? Tak možno z vášho pohľadu také najväčšie výzvy, 1, 2, aby sme to naozaj možno do minútky stihli. Ja viem, že toto je all-in a možno o dátach, lebo som videl tie ďalšie sekcie, ale sa vrátim k úplnému basic a ten základ je ľudia. To znamená, ako dostať ľudí a udržať tých ľudí, ktorí sú ochotní pracovať. A nie len na sofistikované pracovné pozície, ale hovorím aj o tých základných, to znamená montážni pracovníci. Týchto ľudí je málo, bude málo, čiastočne sa nahrádzajú automatizáciou, ale robot vám nikdy nepritlačí, nenahne, neurobí to. To znamená, implementácia automatizácie znamená náklady a niekedy možno väčšie ako tí ľudia. Na druhú stranu, keď nie sú ľudia, musíte tam dať robota. Takže tá základná výzva je, ako získať ľudí, ako si ich udržať a ešte ich aj motivovať. A to v podstate súvisí aj s tými ďalšími vecami, ktoré tu boli spomínané, čiže bavíme sa o dátach, aby boli správne dáta na správnom mieste. A samozrejme zase ľudia, lebo nič iného nie je najväčšia výzva, keď máte dobrý tým, ktorý chce pracovať a dokážete ho namotivovať, tak potom sa dajú robiť zázraky. Ďakujem krásne. Viac slov už nestihneme, ja sa veľmi ospravedlňujem, ale teda veľmi pekne by som sa chcel poďakovať Janke Davášovej z US Steel, môžete tlieskať akože kontinuálne, Natálie Major z Tatra banky, Marianovi Hajredníkovi z Penta Hospital, z nemocnica Novej generácie Michalovce a Michalovi Majorovi Beko Europe, ja sa to naučím, sľubujem, zase som chcel povedať. Ďakujem krásne, nech sa páči.